Útorok 19. augusta, Trenčín. Pozeráme sa na to, čo zostalo z odrody Bravissimo, v tom ako popraskala pri posledných dažďoch. Niektoré strapce dopadli tak, že sa popraskané bobule usušili priamo na strapcoch. Ostalo zo pár nepopraskaných bobúl, tie čo ešte neboli zrelé. Vo finále sú z toho hrozienka. Pleseň sa do toho vôbec nechytila, pretože nepršalo. Sú dobré, sladké, jedlé, takže aspoň niečo. Niektoré strapce, čo boli na nezrelé, dopadli celkom inak. Tam je popraskaných možno 50% bobúl, ako napríklad aj tu, alebo aj tu. Na terasov dopadlo výrazne lepšie pod Lexanom. Tam ho budem pestovať ďalej, tu sa ešte rozhodnem, ako ďalej s ním naložím.